Dai Butò, io tam. Že môžem privítať vedľa seba Mateja Zaďka, hráča Novomestského športového klubu. Maťo, najskôr naozaj veľká gratulácia v novej dedinke, veľké víťazstvo, baráž o štvrtú ligu. Porazili ste Vyštuk 4-0. Aká bola nálada v kabíne, ale teraz poďme, trošku sa vráťme predtým, aká bola nálada pred zápasom? Nálada pred zápasom, povedal by som, že bola určite napätá. Predsa bol to asi najväčší zápas do sezóny a bolo jednoducho treba vyhrať. Ale myslím, že chalani to zvládli všetci super a aj ja, aj napriek tomu, že som bol v strese, tak ten zápas začal výborne a výsledok bol perfektný. Áno, pokiaľ si dobre spomínam, tak ty si poťahol akciu, z ktorej padol prvý gól. Z tribúny sa dobre pozerá ten futbal, ale aké to bolo na trávniku, lebo naozaj ste podali fantastický a prizvukujem, že kolektívny výkon. Áno. No tak na trávniku je to určite náročné, taktiež náročné určite aj zvládať to fyzicky. Jednoducho predsa bol ťažký zápas aj z fyzického hľadiska, lebo hráči mi štipu bolo tiež ambiciózne pripravení, ale myslím si, že sme to zvládli výborne. Takže ja to len zopakujem, mne sa to zdalo, že naozaj ten kolektívny výkon bol stmelujúci. Určite áno, tak sme, dá sa povedať, ako jedna taká veľká rodina, čiže kolektívny výkon je hlavná naša priorita. Kolektívny výkon alebo kolektívne boli aj oslavy po zápase? Samozrejme, musí sa to osláviť. Áno, jednoznačne po tomto zápase treba osláviť. A aj sme to oslavili, ešte dnes mám si sadnúť a sme sa porozprávali o tomto zápase. Takže ja len zopakujem, že Nové Mesto je v 4. líge, k čomu nielen tebe, ale aj ostatným chlapcom, samozrejme aj celému realizačnému týmu gratulujem. Tak ja len zopakujem, že tie oslavy určite neboli moc dlhé, lebo o pár hodín nás už čaká, teda nie nás, divákov, všetkých veľký sviatok, ale hlavne vás, zápas slovenského pohára s Dunajskou Lužnou. Takže Vyštuk ste hodili za hlavu a všetky sily sústredené na pohár. Určite áno. Ako hovoríte, tak zápas s Vyštukom bol jedna vec, ale teraz sa musím sústrediť na pohár, ktorý teda príde v nedeľu a myslím, že super je naozaj veľmi atraktívny. Čiže budeme sa snažiť zobrať čo najlepšie k sebe. Maťo, ako niekto múdry povedal, že lopta je gulatá, super je aj zdolateľný. Jednačne áno a my si to taktiež hovoríme. A určite nepôjdeme do zápasu s tým, že ideme prehrať, alebo jednoducho, že ideme s nedávom neurobiť nejaký úspech, lebo myslím si, že máme na to niečo. Veľký sviatok, mužstvo z 3. ligy príde, vy ako čerstvý štvrtoligista. No myslím, že určite nás nepocenia. A veľmi sa na ten zápas teším, lebo naozaj to bude veľmi atraktívny súboj a budeme sa môcť aj ukázať. Maťo, ďakujem veľmi pekne, nech sa darí a ďakujem. Samozrejme, nech vyhráte. Ďakujem.